Toto sú rôzne tváre samozrejme a čo vlastne poškodzuje kožu, lebo sme tam videli aj také svieže, aj také staršie tváre, tak v podstate vonkajšie faktory a vnútorné faktory. Vonkajšie faktory sú UV žiarenie, škodlivé látky, vzdušie, mechanické poškodenie, zlá výživa, tak ďalej. Krátkodobé poškodenie, dlhodobé poškodzovanie. A to dlhodobé poškodzovanie je práve to, čo je také menej viditeľné a v podstate aj pre ten organizmus menej zaregistrovateľné. A práve preto nám prišlo vlastne Skin Serum, ktoré dokáže, jeho primárna funkcia je upozorniť na ten imunitný systém, na to, že je tu nejaký problém, že ho treba riešiť. Pretože k poškodzovaniu dochádza v rámci extracelulárnej matrice. To znamená, že vlastne tých vrstiev, ktoré sú vlastne hneď tesne pod povrchom vlastne tej pokožky. To, čo v podstate vieme, že tak Skin Serum má 24-hodinový účinok, opravuje medzibunkovú hmotu, to znamená, že tú extracelulárnu matricu a dokonca v dvoch vrstvách. Zároveň hydratuje, vyhľadzuje pleť, zlepšuje pružnosť a silu teda tej pleti a pokožky. Zmierňuje jemné linky a dokonca aj potlača vznik vrások a dokonca ich dokáže aj trošku naprávať, zmenšuje veľkosť pórov a samozrejme ideálne v kombinácii s balančným olejom, pretože tam máte vlastne aj tú výživu samotných buniek, čiže nielen tú opravu zvonka. Ľudská koža je v podstate zložená z takých troch tkanivových vrstiev. Pokožka, zámša a podkožie. A medzi týmito vrstvami je extracelulárna matrica, alebo v anglicky extracelulárny matrix. A v podstate, čím dochádza k tomu poškodzovaniu, to je sieť vláken kolagénových a vlastne sieťoviny, ktorá vlastne drží tú pokožku pohromade. A dlhodobé pôsobenie napríklad ultrafialového žiarenia dokáže vlastne pretrhať tie vlákna postupne časom. A tým pádom, tam, kde je to pretrhnuté to vlákno, tak tá horná vrstva kože akoby sa preliačí dovnútra na to vzniknuté miesto. A pokiaľ dochádza k tomu neustálemu poškodzovaniu toho tým UV žiarením, teda tým slnečným žiarením, tak sa dokonca môže spraviť to isté trhlinky vlastne aj v tej druhej vrstve pokožka, tým pádom sa to prepadá viacej a vznikajú tie hlbšie vrásky. A teraz tým, že to vzniká vlastne intenzita pôsobenia je malá, ale dlhodobá, tak náš imunitný systém to vlastne nedokáže zaregistrovať hneď, preto ho na to treba upozorniť. A práve zložky v pleťovom sere Skin Serum z enzymov sú zamerané práve na tú extracelulárnu matricu, ktorá to dokáže ale v tých oboch vrstvách vlastne prinúti náš imunitný systém, aby to vedel opraviť. Hej? To znamená, že tam máte vlastne vypísané, že čím je tvorená vlastne tá extracelulárna matrica, že je to zloženie kolagénu, elastínu a kyseliny hyaluronovej. A v podstate to je to, čo sa používa aj v bežnej kozmetike, v krémoch alebo teda v sérach, ktoré majú akože opravovať niečo. Ale základom nášho Skin Sera sú v podstate beta-glukány. Ono to pôsobí vlastne na tri časti, akoby, alebo tri systémy. Chráni, uzdravuje a obnovuje. Hej. Ochrana to znamená, že je znížené poškodenie tej extracelulárnej matrice, pretože to zabezpečujú látky, ktoré sú v tom Skin Sere skvalen, beta-glukány, tokoferotidyly, tokotrienoly, čiže vitamíny E a olivové polyfenoly. Uzdravenie, zvýšená tvorba tej matrice, to znamená, že keď máte tú matricu slabo sa tvoriacu alebo poškodenú, tak umožní vlastne tie komponenty, ktoré sú, tak umožňujú akoby rekonštrukciu tej matrice. A tam na to vlastne pôsobí ten heptapeptid mednatný a samozrejme tie beta-glukány. Beta-glukány sú v tomto prípade ako signálna molekula, ktorá upozorní náš imunitný systém, že v tomto mieste došlo k nejakému poškodeniu, lebo to nadrete na tú pokožku, a že toto miesto treba intenzívnejšie regenerovať. To znamená, že tie beta-glukány majú okrem iného teda aj takúto skvelú funkčnosť, okrem toho, že ich teda konzumujeme v rámci extendu vnútorne, že sa viažú na tie makrofágy a posilňujú náš vrodený imunitný systém, tak z vonkajšieho pôsobenia vlastne majú tento efekt. No a samozrejme potom tá obnova, takže vlastne tie ďalšie látky, ktoré sú obsiahnuté v tom Skin Sere, tak dokážu akoby zlepšiť tú obnovu toho tkaniva, toho poškodeného tkaniva, ktoré tam vlastne bolo. Čiže sú tam vlastne výťažky z nechtíka, čo je vlastne protizápalové činidlo a samozrejme taký kyselina hyaluronová, ktorá pôsobí ako hydratačné činidlo.
Ďalšie zložky, ktoré sú v tom skinsere, tak sú tam vlastne stopy beta-karoténu, čo je vlastne farbivo, ktoré sa tvorí v tom ovoci a v zelenine. Sú to teda karotenoidy, čiže zabezpečuje taký jemný a žiarivý lesk. Bambúcké maslo a slnečnicový olej, ktoré zlepšuje hydratačné vlastnosti tej pokožky. Morská riasa chondrus zvlhčuje pokožku a zároveň ju chráni pred tým UV žiarením. Minerálna hlina sepiolit má antiseptické vlastnosti a vlastne samotný aj akoby taký liečivý účinok. No a potom je tam výťažok z OSA, ktorý upokojuje podráždenú pokožku. Petain podporuje rovnováhu vody v bunkách, má protizápalové vlastnosti. No a je to samozrejme bez prídavných vôni a bez parabénov, pretože na stabilizáciu mnohých kozmetických prípravkov sa používa práve parabén na stabilizáciu, aby to dlho vydržalo. Tým, že to je vlastne tá pumpička, to znamená, že to neotvárame a neprichádza to do styku so vzduchom. Podobne na tom je vlastne aj tá nová séria produktov Hans & Heidi. To znamená, že tým, že sa to pumpuje, tak vlastne vy len vytláčate ten krém vlastne z toho sérum z tej fľaštičky, čiže tým pádom nepotrebujeme tam takúto stabilizáciu. Na tým, že tam nie sú pridané vône, ono to má naozaj takú jemnú vôňu po tých beta-glukánoch, prípadne po tom slnečnicovom oleji, takže je to také naozaj prírodné a prirodzené, aspoň teda mne to tak nepríde, že by to malo nejaký smrad, alebo jak to nazvať. Takže vonia to tak nevtieravo, by som to povedal. Takže, čo sa týka účinkov, tak máme vlastne potvrdené, že dokáže dôjsť k zlepšeniu elasticity o 36% už po používaní v 60 dňoch. Samozrejme, optimálna je tá kombinácia v použití s balančným olejom, ktorý vlastne dokáže zabezpečiť, aby tie bunky mali aj dostatočný príjem živín, to znamená, že tá bunková membrána, keď sa dá do poriadku, tak tá vyživenosť tých podkožných buniek bude dostatočná a tým pádom aj prísun ostatných živín bude efektívne fungovať. A samozrejme celý ten metabolizmus okolo toho. No aké sú výsledky? Tak samozrejme máme niekoľko fotografií, ktoré naozaj potom svedčia o tom, že ten produkt má tento efekt. Napríklad táto pani počas 6 mesiacov v kombinácii balančný olej, skin serum a X10, tak jej pleť sa dokázala dostať do takejto podoby. Nie je to žiadny retuš, naozaj nie je to žiadna grafická úprava, je to originál fotografia, skutočne tá pani takto vyzerala po 6 mesiacoch užívania balančného oleja plus teda v tej kombinácii skin sera a X10. No a samozrejme máme aj ďalšie výsledky, veľmi dobre to pôsobí na akné, to znamená, že pubertiaci, ktorí majú takéto problémy, tak dokáže sa to zlepšiť. Vidíte, že tu na tom druhom obrázku sa naozaj úplne vyriešili tieto jemné linky okolo očí, ktoré sa vytvárali, tam také už väčšie, mne to nevadí, chlapom to pristane, takže ja to neriešim, ale pri ženách naozaj tu vidíte aj vlastne okolo očí, to sú tie citlivé miesta, ktoré sú naozaj veľmi náchylné práve na tieto výkyvy, ktoré vlastne vznikajú. Tu je ďalšia pani, ktorá mala takéto ťažšie výrážky a vidíte, že po používaní vlastne sa to tam krásne upravilo. Naozaj tých výsledkov je veľa, vrátane atopických ekzémov, vrátane psoriázy. Samozrejme na riešenie týchto stavov je treba mať vyriešený vnútorný zápal. To znamená, že tam v prvom rade balančný olej. Ale tie vonkajšie prejavy, ktoré sú, tak môžeme zmierniť práve formou použitia skin sera. No a z dlhodobého hľadiska vlastne používania skin sera, viete, že vlastne má tú ochrannú funkciu, takže naozaj ženy, ktoré ste citlivejšie v podstate na to slnečné žiarenie, tak môžete to používať pravidelne. S tým, že keď sa použije skin serum napríklad na noc, tak po nejakom nanesení, poriadno votretí dovnútra, nechanie trošku oddychnúť, si môžete na to naniesť normálne nočný krém, ktorý používate dámy, bežne, chlapí môžu, nemusia, ale aj pre nich už je dneska takáto kozmetika. Takže skin serum je unikátne zloženie a skutočne na trhu nie je takýto produkt podobný, ktorý by mal takéto vlastnosti, pretože skutočne tie beta-glukany nie sú obsiahnuté v žiadnom kozmetickom produkte. A práve to je to, že to dokáže pritiahnuť pozornosť imunitného systému, aby tam dochádzalo k tým úpravám, tým reparáciám toho extracelulárneho matrixu, tej extracelulárnej matrice. A tým pádom vlastne sa aj tá pokožka vlastne dokáže svojím spôsobom vyhľadzovať a robí vlastne také úpravy, ktoré zlepšia vlastnosti tej pokožky a videli ste, že je vlastne chránená, uzdraví sa a je preventívne vlastne ochránená, čiže dokáže sa ju opraviť.
Myslím, že to by hádam aj mohlo stačiť Gustín seru. Ako to predá, treba to ponúknuť naozaj, že je to unikátny produkt a že to má skutočne tieto vlastnosti na základe práve toho špecifického zloženia. Hej, a sú to zase všetko prírodné produkty, takže nie je tam nič umelého, nič chemického. Sú to naozaj všetko výťažky rastlín, výťažky z rias, výťažky z mora, to znamená, že všetko to, čo aj povedzme bežné krémy majú, ale toto má ešte navyše. Takže preto je to unikátne.